Grazie. La parola ora all'onorevole Flašíková Beňová per 2 minuti e 30. Prego. Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca, pani komisárka, pani ministerka. Za skupinu socialistov a demokratov v Európskom parlamente chcem jednoznačne deklarovať, že my priznávame všetky práva členským štátom Európskej únie na ich zákonodarnú iniciatívu a takisto nechceme kritizovať ani Maďarsko a už vôbec nie občanov Maďarskej republiky. Naše pripomienky a obavy nesmerujú teda ku kritike Maďarskej republiky a maďarských občanov, sme však presvedčení, že ochrana základných práv, občianskych slobôd, našich spoločných európskych hodnôt, ako aj mieru, bezpečnosti a dobrého spolunažívania sú dostatočným dôvodom na to, aby sme tu dnes túto diskusiu viedli. Veríme tiež, že diskusia a prezentácia našich otázok a obáv môže viesť k zlepšeniu a kvalitnejšej príprave už spomínanej implementačnej legislatívy. Pani komisárka, podobne ako vy, aj my chceme dodržať postup pre korektnosť celého tohto procesu a budeme čakať na záverečné stanovisko Benátskej komisie. Aj keď už z predbežných záverov prezentovaných na výbore LIBE tajomníkom Benátskej komisie pánom Markertom je evidentné, že aktuálna maďarská ústava vo viacerých bodoch je minimálne kontroverzná. A nie len výbor LIBE, ale aj výbor pre ústavné záležitosti vidí citlivé miesta v maďarskej ústave. Ak už abstrahujeme od akejsi romantickej, takmer monarchistickej predstavy, v ktorej duchu je znenie preambuly, dovoľte spomenúť niektoré oblasti, ktoré vnímame, na rozdiel od našich kolegov z Fidesu, ktorí sú takisto poslancami Európskeho parlamentu, veľmi citlivo. Napríklad už spomínaný princíp prijímania ústavy. Nie je predsa bežné pre demokratické krajiny, aby pripomienkový proces trval iba 5 týždňov. Nie je bežné, aby na ňom neparticipovala opozícia. A treba povedať, že napriek tomu, že Fides mal potrebnú väčšinu, víťazovi patrí aj pokora. Obmedzenie kompetencií Ústavného súdu tu už bolo takisto spomínané a ja chcem ešte za našu skupinu spomenúť aj diskriminačný charakter vo vzťahu k príslušníkom sexuálnych menšín, kde ústava explicitne nezakazuje diskrimináciu na báze sexuálnej orientácie. Ochrana maďarskej menšiny v zahraničí, ktorej sa dotýka priamo článok D, sa týka aj osôb maďarskej národnosti žijúcich v susedných krajinách. Kolegyne a kolegovia, predsa Európska únia a jej poslanie je, aby sme spolunažívali ako národy, ako štáty Európskej únie v mieri, v spolupráci a vzájomnom rešpekte. Ako máme my z krajín, ktorých sa toto priamo dotýka, vnímať túto ústavu? Ako od nás môžete očakávať, že ju budeme akceptovať? My na rozdiel od vás sme vám podali vždy priateľskú ruku, vždy sme chceli, aby naše spolunažívanie bolo dobré. Chceme teda, aby aj vykonávacie predpisy k vašej ústave rešpektovali suverenitu susedných štátov v tejto oblasti. Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca.